No co? Ach, do guty. Ani sa nepýtaj. Chlope, chlope. Na, a ži. Užipové špívajú, mám frajerku Anču na Vránovským zámku. Dobre, ja ju znám. To co si porobil? To nie ja, lapaj. Dobre znám, rádiu mám, pokiaľ ja ju v rúško mám. A jak ja ju puštím, len na druhú myšlím. Pomôž Bože sám. Deva, moja mňam mňam čokoládka.